Matúš, ty si odohral celé finále v Nitre proti Žiline až do samého záveru, takže môžeš vyhodnotiť aj to finálové víťazstvo, aj účasť v tomto finále Superpohára. Myslím si, že sa nemáme za čo hambiť v dnešnom zápase. Určite Slavia ukázala svoju kvalitu, prečo nás nejakých situácií na javisku, ale myslím si, že sme bojovali do konca. Ty budeš zdobiť hrud, alebo čo sa ho naložíš? Tak ja by som ju chcel venovať fanúšikom, lebo myslím si, že budú chodiť celú sezónu, budú nám fandiť. Takže to je také gesto, aby aj oni mali niečo na pamiatku vlastne z toho zápasu. Takže ja ju od teba prijímam s tým, že budem mať čestné miesto vo fanklube medzi trofejami, okrem tej zlatej medaily, ktorú tiež fanúšikovia dostali. A táto teda bude takisto na tom čestnom mieste. Ďakujem a želám všetko dobre do novej sezóny tebe osobne, ale hlavne nám, Spartaku. Samozrejme, nie sme nadšení z toho výsledku, ale netreba to teraz brať nejak negatívne. Máme nové mužstvo, robí sa tam niečo úplne nové a treba sa ponaučiť z tohto zápasu. Ja si myslím, že ten potenciál mužstva je určite o niečo väčší, ako sme dneska ukázali a dúfam, že to ukážeme v tých ostatných zápasoch. A dojmy som mal dobré, som rád, že aj keď ten výsledok nebol úplne pozitívny, ale tí fanúšikovia nás stále pozbudzovali a ako hovorím, to mužstvo je mladé, nové a padne to pod takéto správanie tých fanúšikov.